V predchádzajúcich dieloch sme videli, ako Hanička a Murko vypestovali kúzelný kvet, vďaka ktorému Murko rozpráva a Hanička a Simi rozumejú reči zvierat. Spoločne hľadajú nezbedné mačiatka, ktoré Murkovi spápali večeru. Sliepočka a Kohútik im poradili, aby zašli za pani Kurou. Pani Kura ich poslala do lesa za ujom ďatlom. Ten im poradil, aby zašli za ježkom alebo za líškou. Líška ich poslala na okraj lesa za pojašeným zajačikom. Zajačik im poradil, aby sa išli na mačiatka popýtať k jazierku. Žabky z jazierka ich poslali za muchami na gazdovstvo. Hanička a Murko? Kúzelný kvet. Murko, už si odýchol. Si trochu ťažký, ak mám byť úprimná. No dobré, no tak chvíľku to zvládnem. Už je to lepšie. No super. Pozrite sa. Tam vidím nejaké strechy. A ja ich vidím. A ja? A počujem tu nejaký bzukot. Nie sú tu niekde muchy? Áno, to bude ono. Poďme sa tam pozrieť. Poďme. A ako vyzerá tá mucha? Čo ja viem? Asi ako bežná mucha. Je taká maličká, má nožičky a krydelká. Maličká. Nebude to ona? Jasné. Ale spí? Sedí mucha na stene, na stene, na stene. Sedí mucha na stene, sedí a spí. Sedí a buvinka, potvorka malinka. Sedí mucha na stene, sedí a spí. Ešte spí? Áno. Sedí mucha na stene, na stene, na stene. Sedí mucha na stene, sedí a spí. Sedie bevenke, petverke, melenke, sedie meche na stene, sedie spe. Stále spí? Áno. Sídi meche nistini, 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 sídi meche nistini, sidí i spí. Sidí i bivinky, bitvírky, milinky, sídi meche nistini, sidí i spí. Ešte sa nezobudila. Soďo mocho nostioňo, nostioňo, nostioňo. Soďo mocho nostioňo, soďo ospo. Soďo obovonko, potvorko, molonko. Soďo mocho nostioňo, soďo ospo. Ešte stále sa nezobudila. Soďo mocho nostioňo, nostioňo, nostioňo. Soďo mocho nostioňo, soďo ospo. Soďo obovonko, potvorko, molonko. Soďo mocho nostioňo, soďo ospo. To je teda spachtoška. Pozor, psíček. Potichu. A prečo mám byť potichu? Hráte sa nejakú hru? Nie, ale je tu jedna ospalá mucha a tá stále spí. Tak ju nechceme zobudiť, vieš? No, to teda vôbec nie je zlý nápad. Celú noc budem strážiť dvor. Tiež by som si mal oddychnúť. Dobre si pospať je vždy dobrý nápad. Veru, idem si aj ja pospať. Tak nezobudte ani mňa. Tuším, aj tá mucha stále spí. Ahoj. Ahoj. Ahojte.
Muslúťu, žutú muchu, stúlu, spú? Vidím, Murko, že sa ti zapáčila pesnička o muche, ale je trochu zložitejšia, pretože ju vždy musí spievať inak. Presne, to sa mi na nej páči. Napríklad použiješ len písmenko E. Sedeme na stene. Alebo môžeš použiť písmenko O. Sedeme na stene. Alebo písmeno I. Sídi i spí. Prepáč, mucha, že sme ťa zobudili, ale smiali sme sa na tvojej pesničke. To som rada. Je to veľmi veselá pesnička. Áno, áno. A ja veľmi rád spím, ale nie na stene. A ja rada spím v posteli. Nie A na ja. stene. No, aj mne sa to niekedy podarí, ale inak nie som náročná. Vyspím sa hoci kde. Tak asi si nevidela dve mačičky, keď si teraz oddychovala. Veru? Tie som nevidela. Ale keď som sem letela, stretla som nejaké osy a včely a lienky a mačičky. Tak tie som si nevšimla. Škoda. Mysleli sme si, že z výšky toho predsa len vidíš viac, ako my tu na zemi. A teraz som si spomenula, Áno. že na nedalekej lúke som videla veľa myší. Možno tie niečo videli. Veď tá lúka je nedaleko nášho domu, Murko. Čo? Tie myši utiekli pred našimi mačiatkami. Vieš, pred tými, ktoré ti spapali mäsko. Mám také tušenie, že sme už blízko. Sme. Ale že by sa tie mačiatka ukryli priamo na našej záhrade, to sa mi nechce veriť. Tak sa poďme pozrieť. Jasné, poďme za nimi. Tak veľa šťastia. Ja sa idem najesť. Ahoj, moja. Ahoj, Je mucha. možné, že by to bola väčšia spaktoška ako ty, Murko? O tom pochybujem. Poďme pohľadať tie myšky ešte predtým, ako tu všetci pospíme. V ďalšom diele sa Hanička, Murko a Simi vyberú na lúku nedaleko ich domu. Uvidíme, čím myšky, ktoré tam stretnú, pomôžu nájsť nezbedné mačiatka.